A to, čo práve vidíte, tento skvelý, krásny opasok, to je to, čo získal pre naše Slovensko. Ja sa chcem spýtať, aká bola cesta k MMA, čo ťa viedlo k tomu? Takže bola to ťažká cesta. Začal som ako zápasník, potom kempo, karate a začal som na MMA. Takže veľmi ťažká. Ako vnímaš svoje prehry na tej ceste? A tá prehra je v tom, tento šport je tvrdý šport a takisto sa musí aj prehrať. Výborné, a už len posledná otázka, čo pre teba znamená ten titulový zápas, ktorý si vybojoval pre nás, pre všetkých a pre celé Slovensko hlavne? Takže tento titul je bol môj sen, takže teším sa veľmi. Dobre, takže verím, že budeš sledovať našich bojovníkov a držať im palce. Ja ťa zdravím a ešte raz ťa tu vítam. Ďakujeme pekne. Attila Kubu, príbeď. Dámy a páni, samozrejme.